Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéhoto Santa Clausa, ktorý obsahuje aj frivolitkové motívy. Takto vyzerá spredu a takto zozadu. Na háčkovanie budete potrebovať bielu bavlnenú priadzu. Znovu používam Monika. V 550 metroch, 550 metrov váži 100 gramov. Potrebujeme ju bielej, červenej a takej telovej farby. Táto je taká broskyňovo-rúžová, môžete použiť nejakú béžovú, rúžovú, rôzne sfarbenú. Potom dva koráliky, potrebujeme háčik, budeme háčkovať háčikom číslo 2. Potom ihlu, alebo taký tenčí háčik potom na schovávanie tých koncov na rubovej strane. Uháčkujeme si najskôr tvár Santa Clausa, čiže použijeme teraz bežovú alebo takú telovú farbu nite. Urobíme si začiatočné očko a do začiatočné budeme ďalej háčkovať 4 reťazkové očka. A teraz do prvého očka, od začiatku si urobíme 12 dlhých stĺpikov. Čiže prvý, druhý. No a takto budeme pokračovať, až kým nebudeme mať uháčkovaných 12 dlhých stĺpikov. Stretneme sa na konci prvého riadku. Uháčkovali sme 12 dlhých stĺpikov, spojíme ich do prvého dlhého stĺpika pevným očkom. Tieto prvé 3 reťazkové očka sa nepočítajú ako náhrada za dlhý stĺpik. Teraz začneme druhý riadok, urobíme 3 reťazkové očka a teraz do očka dlhého stĺpika urobíme po 2 dlhé stĺpiky. Do každého očka po 2 dlhé stĺpiky. Takto pracujte samostatne a stretneme sa na konci druhého riadku. V druhom riadku sme uháčkovali 24 dlhých stĺpikov, spojíme ich pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Znovu sa tieto 3 reťazkové očka nepočítajú teda za dlhý stĺpik. Tak. Teraz začíname tretí riadok. Tretí riadok je posledný, čo sa týka tváre. Takže urobíme 3 reťazkové očka a teraz do jedného očka dlhého stĺpika budeme háčkovať 1 dlhý stĺpik, do nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. Čiže 1 a do nasledujúceho 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. Čiže takto pracujte samostatne a stretneme sa na konci tretieho riadku. Na konci tretieho riadku máme uháčkovaných 36 dlhých stĺpikov plus 3 reťazkové očka. Znovu ich spojíme buď pevným očkom do prvého dlhého stĺpika, ale teraz ich spojím tzv. Neviditeľným spojom. Čiže vytiahnem si priadzu, odstrihnem kúsok a navlečiem na ihlu. Takže teraz si pichnem ihlu tuto pod tieto dve očka. No, a potom zozadu hľadám takéto 2 očka. Hneď vedľa, áno, ako tuto máme jedno očko, tu druhé.
Tak a schováme to. Konce schováme v tomto. Tak, takže toto môžem odstrihnúť. Tak. Dobre, takže tvár máme hotovú. Uháčkujeme si bradu a pripojíme si bielu niť, ale z rubovej strany ku hoci ktorému očku dlhého stĺpika, či napríklad k tomuto. Tak. Dáme takto. No, teraz urobíme 4 reťazkové očka, čiže na začiatku budú 4 reťazkové očka. Teraz preskočíme 2 očka dlhých stĺpikov a do tretieho nasledujúceho urobíme dvakrát nahodené dlhé stĺpiky zhačkované spolu. Čiže nahodíme dvakrát. Prvý, druhý, tretí. Do tretieho očka dlhého stĺpika uhačkujeme prvú časť dvakrát nahodeného dlhého stĺpika a potom druhú časť. Znamená, že ju zhačkujeme cez 2 nitky, cez 2 nitky, cez 3 nitky. Teraz bude 5 reťazkových očiek a zase dvakrát nahodíme do tretieho očka, čiže 2 preskočíme, 1, 2 a do tretieho očka uháčkujeme dvakrát nahodené dlhé stĺpiky zhačkované spolu. Najskôr dvakrát cez 2 nitky, znovu dvakrát nahodíme a zhačkujeme cez 2 nitky, cez 2 nitky, cez 3 nitky. 5 reťazkových očiek. Dobre, teraz takto háčkujte ešte 5 krát a ku koncu potom si povieme ako ďalej. Takže riadok pre bradu máme skoro ukončený, čiže sme urobili vlastne, tuto máme reťazku zo 4 reťazkových očiek a potom 7 krát sa nám opakujú dvakrát nahodené dlhé stĺpiky zhačkované spolu do jedného očka dlhého stĺpika a 5 reťazkových očiek. A teraz urobíme 4 reťazkové očka na konci znovu a zase preskočíme 2 očka, jeden, druhý a do tretieho urobíme pevné očko. Tak, a teraz urobíme jedno reťazkové očko a budeme obhačkovávať reťazky a tieto dvakrát nahodené dlhé stĺpiky zhačkované spolu. Prvú reťazku obhačkujeme 5 krátkými stĺpikmi. Krátkych stĺpikov. A teraz budeme obhačkovávať tieto časti dvakrát nahodených dlhých stĺpikov. Čiže teraz tu ďalej od nás, tú časť ďalej od nás, teda ľavú, áno, obhačkujeme 8 krátkými stĺpikmi. Dobre, a prejdeme ku druhej časti. Otočíme si prácu proti smeru hodinových ručičiek a obhačkujeme ďalšími 8 krátkými stĺpikmi.
Prvý a posledný krátky stĺpik spojíme spolu pevným očkom. A pokračujeme nasledujúcou reťazkou. Po túto druhú reťazku háčkujeme 8 krátkych stĺpikov. 3, 8 krátkych stĺpikov a znovu budeme obhačkovať dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Takže tu budeme hačkovať znovu 8 krátkych stĺpikov po ten druhú časť dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Teraz druhý. A spojíme prvý a posledný krátky stĺpik pevným očkom. No, teraz budú nasledovať už podobné sekvencie alebo opakujúce sa časti. Tuto budeme háčkovať teraz po sebe po 12 krátkych stĺpikov, čiže pod 3., 4., 5., 6. reťazku budeme háčkovať 12 krátkych stĺpikov. A pod túto predposlednú budeme háčkovať 8 a znovu pod túto budeme háčkovať poslednú reťazku, budeme háčkovať 5. Všetky tieto dvakrát nahodené dlhé stĺpiky háčkované spolu háčkujeme rovnako, ako sme háčkovali tieto slzičky, ktoré nám vznikli. Čiže najskôr 8 krátkych stĺpikov, potom 8 krátkych stĺpikov, túto reťazku, spojíme ich spolu pevným očkom a hačkujeme reťazky. Takže takto môžete pokračovať samostatne a stretneme sa na konci tohto riadku. Som na konci druhého riadku brady. Túto niť, ktorú sme mali na začiatku, si preložím na túto reťazku a obháčkujem tento koniec 5 aj spolu s reťazkou 5 krátkými stĺpikmi. Tak a zase urobíme jedno pevné očko do pevného očka, kde sme vychádzali. Vyťahneme priadzu, ešte jedno reťazkové, vyťahneme priadzu, odstrihneme a schováme ešte tento koniec zasa v tejto reťazke. Teraz si urobíme čiapku Santa Clausa k pevnému očku, kde sme skončili bradu. Si pripojíme teraz červenú niť. Urobíme si 2 reťazkové očka a ešte do toho istého očka urobíme jeden polodlhý stĺpik. Tak. Teraz do nasledujúcich očiek budeme hačkovať takto, že do prvého očka hačkujem jeden polodlhý stĺpik a do nasledujúceho očka, do toho istého očka 2 polodlhé stĺpiky. No, takto budem pokračovať až po očko, posledné očko dlhého stĺpika, ktoré je telovej farby. Takže stretneme sa na konci prvého riadku čiapky. Na konci prvého riadku čiapky máme
19 polodlhých stĺpikov plus 2 reťazkové očka. Teraz si otočíme prácu a urobíme si 14 reťazkových očiek. Tieto reťazkové očka si pripojíme do štvrtého očka od tohto konca, čiže to je jedno očko, druhé, tretie a do štvrtého očka pripojíme priadzu. Teraz to znovu otočíme a budeme háčkovať pod reťazku 20 krátkych stĺpikov. Toto už bude vlastne tretí riadok, čiže po túto reťazku háčkujem rovno 20 krátkych stĺpikov. Nepridávam reťazkové očko. Čiže háčkujte takto samostatne. Urobte 12 reťazkových očiek. A pripojte ich z ľavého konca do štvrtého očka. Prvé, druhé, tretie a štvrté. A otočte prácu. Na konci 5. riadku mám 16 krátkych stĺpikov. Otočím prácu. Uháčkujeme 12 reťazkových očiek znovu. A pripojíme ich do štvrtého očka z ľavého konca. Tak a otočíme prácu. Tak, 7. riadok je hotový. Máme uhačkovaný 14 krátkych stĺpikov pod reťazku. Urobíme si 8 reťazkových očiek. Otočíme a zase pripojíme pevným očkom do štvrtého očka krátkeho stĺpika. Otočíme a háčkujeme pod reťazku teraz 6 krátkych stĺpikov. Teraz do prvých troch očiek, ktoré sme začínali v tom už v 8. riadku, budeme háčkovať najskôr do tohto tretieho očka polodlhý stĺpik. Teraz budeme háčkovať 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho očka, čiže nie pod reťazku, ale do očka. 2 dlhé stĺpiky. Dobre. No a teraz do posledného očka urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Potom 4 reťazkové očka. A do toho istého očka ešte urobíme jedno pevné očko. Urobíme reťazkové očko, odstrihneme. A koniec potom schováme z zrubovej strany v týchto očkách. Čiapka je takmer hotová. Ešte pripojíme, teda urobíme ešte brnbolec s tým, že pripojíme bielu niť
k dlhému stĺpiku. Urobíme si tri reťazkové očka a potom ešte do dvakrát nahodeného dlhého stĺpika urobíme dlhý stĺpik. Čiže toto máme taký základ pre slzičku. Urobíme si jedno reťazkové očko a teraz pod dlhý stĺpik uhačkujeme 6 krátkych stĺpikov. Tak a pod reťazku z 3 reťazkových očiek vlastne si znovu otočíme prácu, tak ako sme hačkovali pri brade a uhačkujeme 6 krátkych stĺpikov pod reťazku z 3 reťazkových očiek. Takto vyťahneme si niť a urobíme si tam neviditeľný spoj, lebo spojíme vlastne posledný s prvým krátkym stĺpikom. Aby sme mali pekne uzavretý kruh. Čiže spojíme to pod toto očko. Tak a schováme koniec. A tento koniec odstrihneme. Ešte schováme aj tento koniec nite, takisto v týchto krátkych stĺpikov, ale z rubovej strany. Takže čiapka s brboncom je hotová. Ešte si urobíme takýto lem okolo čiapky biely. Takže zase si zoberieme bielu niť. Urobíme si začiatočné očko. A teraz urobíme 4 reťazkové očka. Dlhý stĺpik do prvého reťazkového očka. A teraz urobíme jedno reťazkové očko a obhačkujeme, vlastne vytvoril sa taký kruh z dlhého stĺpika a z 3 reťazkových očiek a do ňoho si uhačkujeme 12 krátkych stĺpikov. Máme 12 krátkych stĺpikov. Posledný a prvý spojíme pevným očkom. Čiže do prvého krátkeho stĺpika urobíme pevné očko. Teraz urobíme 3 reťazkové očka a do tohto istého pevného očka urobíme jeden dlhý stĺpik. Teraz znovu budem háčkovať, teda pridám jedno reťazkové očko, ale teraz háčkujem pod
Dlhý stĺpik budem háčkovať 6 krátkych stĺpikov, čiže si to rozdelíme tých 12 na 6 a 6. 6 krátkych stĺpikov. Otočíme prácu proti smeru hodinových ručičiek, pracovná niť je hore a ideme pod reťazku z 3 reťazkových očiek a tam hačkujeme znovu 6 krátkych stĺpikov, tak aby sme mali spolu 12. Tak máme 6 a spojíme ich pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. No a máme ďalší takýto kruh a znovu pokračujeme 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik pod pevné očko, do pevného očka, čiže tak. A máme základ pre ďalšiu slzičku. Ešte urobíme 2 takéto slzičky a stretneme sa na konci keď budete mať 4. hotovú. Takže mám 4 slzičky, tu v poslednej urobíme tzv. Neviditeľný spoj, čiže spojíme vlastne ten posledný s prvým krátkym stĺpikom pomocou neviditeľného spoja, čiže idem ihlou pod 2 nitky očka krátkeho stĺpika a potom tu na hneď vedľa, no tu mám takéto 2 očko a očko. Tak, no a zase schováme tú niť v krátkych stĺpikoch. Tak. Odstrihneme a lem je hotový. Lem sa potom prilepí pomocou távnej pištole. Tak, teraz si ešte použijeme znovu bielu priacu a urobíme si fúzy. Urobím si začiatočné očko, 2 reťazkové očka. Teraz do prvého očka začiatočného reťazkového urobím 1 krátky stĺpik. Potom do tohto istého očka urobím 1 polodlhý stĺpik. Do tohto istého očka urobím 1 dlhý stĺpik. Teraz urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Dve reťazkové očka. A teraz opačne, čiže ideme máme tam 2-krát nahodený dlhý stĺpik, takže urobíme 2-krát nahodíme, urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik najskôr, zrkadlovo, potom dlhý stĺpik, ďalej polodlhý stĺpik a 1 krátky stĺpik. Čiže mám takúto časť, vyzerá to ako taký lístok nejaký. Teraz a 1 pevné očko. Teraz urobíme 2 reťazkové očka a teraz zase do prvého očka reťazkového urobím krátky stĺpik. Teraz urobím znovu polodlhý stĺpik, dlhý stĺpik, potom 2-krát nahodený dlhý stĺpik,
dve reťazkové očka, zase ideme dvakrát nahodený dlhý stĺpik, dlhý stĺpik, polodlhý, polodlhý a krátky stĺpik a ešte pevné očko. Tak, máme druhú časť fúzov hotových. Ešte jedno reťazkové vytiahneme, priadzu alebo niť a odstrihneme. Dobre, tieto konce znovu schováme na rubovej strane, čiže z tejto strany ich schováme. A potom sa prilepí, tieto fúzy budeme zase pomocou távnej pištole prilepovať k tvári. Urobíme si ústa, čiže najskôr začiatočné očko, 3 reťazkové a do prvého očka budeme robiť 6 polodlhých stĺpikov. S červenou sa zle robí, lebo to nie je to zle vidieť. No ale toto. Čiže už máme 3, 4, 5, 6. A ešte urobíme 2 reťazkové očka a pevné očko do toho istého prvého očka. Čiže niečo takéto nám vyjde ako ústa. Zase robíme jedno reťazkové očko, vytiahneme, niť odstrihneme a konce schováme vzadu. Na rubovej strane. Vezmeme si niť telovej farby, uhačkujeme nos, urobíme si magický kruh, reťazkové očko do magického kruhu, tak a 8 krátkych stĺpikov. Dobre, stiahneme a zase ich teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpika pevným očkom alebo pomocou neviditeľného spoja. Ja použijem neviditeľný spoj. Čiže vytiahnem priadzu, odstrihnem, navlečiem na niť koniec priadze a potom urobím ten neviditeľný spoj.
Tak, a nos je hotový. Teraz Santa Clausa dokončíme tak, že si pomocou távnej pištole prilepíme jednotlivé časti. Lepidlo doporučujem nanášať iba po tomto okraji, nie do stredu. Potom prilepíme si ústa, nos, ďalej ústa, fúzy, teda nos, a nakoniec si prilepíme oči. Takže a Santa Claus potom bude podobný, ako mám túto. Ešte túto čiapku je dobré si zafixovať v roztoku škrobu alebo nasprejovať roztokom škrobu, aby lepšie držala tvar. Ostatné časti nie je potrebné fixovať. Santa Claus je hotový. Verím, že sa bude krásne vynímať na vianočnom stromčeku a poteší deti. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ak sa vám videonávod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.